Ide o to, že nepriamo to súvisí. Ide o to stíhanie pána Martina Juhasa, brata vlastne vyšetrovateľa Kuciakovej vraždy. Vy ste vraj robili tú analýzu o tom, že tie nahrávky z chaty sú nepoužiteľné alebo že tam došlo z jeho strany k nejakému porušeniu. Je to tak? Ja som nerobil analýzu trestnej veci. Legislatívnej. Ja som robil vo všeobecnosti ústavnoprávny rámec aj rámec Európskeho súdu pre ľudské práva. Aké sú, aká judikatúra ústavného súdu k inštitútu vyhotovania obrazových a zvukových záznamov vo všeobecnosti. No a čo ste prišli? Vy ste dostali k tomu, že tie nahrávky sú nepoužiteľné? Ja som dostal analýzu kolegyne z trestného odboru a v kontexte s ňou som ja spravil svoju analýzu ako všeobecný študijný materiál pre použitie pre prokurátorov. No, okresnej, krajskej, generálnej prokuratúry. A aký je vlastne výsledok tej analýzy? Lebo pán Patrovič, námestník krajský v Nitre, na základe tej vašej analýzy údajne obvinil pána Juhasa... To ja neviem, či na základe mojej analýzy. Moja analýza nie je záväzný materiál pre žiadneho prokurátora. Moja analýza bola vyhotovená len na základe toho, že bolo treba spraviť ústavnoprávny rámec tohto inštitútu vo všeobecnosti. No, ale k čomu ste dospeli tej analýze? Že sú tie nahrávky použiteľné? Ja som neriešil použiteľnosť pre konkrétny prípad. Ja som len uviedol, že aké musia byť splnené zákonné podmienky, aké musia byť splnené ústavné limity, ako rozhoduje Európsky súd pre ľudské práva, Súdny dvor Európskej únie a aká je dostupná literatúra k tejto problematike. No a keby ste vaše zistenia aplikovali na tú známu kauzu chata, tak... Ja sa nemôžem moje zistenie aplikovať na konkrétnu vec. No asi pretože, viete použiť, keď ste ich analyzovali. Ja som analyzoval vo všeobecnosti. Ja neviem, čo z tej analýzy bolo použité v konkrétnej veci. Za to ja nezodpovedám, ani sa nemôžem k tomu vyjadriť, pretože moja analýza nie je pre prokurátora záväzná. Ja som len zhodnotil aktuálny právny stav judikatúry Ústavného súdu, Štrasburského súdu, Luxemburského súdu a dostupnej odbornej literatúry. Dva súdy vlastne už povedali, že tie nahrávky sa dajú ako dôkaz použiť. Špecializovaný trestný súd, keď rozhodoval o väzbe pána Kaliňaka a včera to povedal aj najvyšší súd, keď odôvodňoval vlastne vzatie Mareka Paru do väzby. Je to v súlade s tou analýzou vašou? Ja nepoznám rozhodnutie iba z médií, viem, že takto ju vyhodnotili. Súdy nie sú, ani prokurátor nie je viazaný mojou analýzou. Moja analýza je čisto študijný materiál. Tak ako som robil analýzu k ITPčkám, ako som robil 363 inštitútu a robím ju aj k iným veciam, ak je to potrebné a rozhodne tak vedenie generálnej prokuratúry, ale moje materiály nie sú materiály k konkrétnej veci. Oni majú len študijný charakter. Ak prokurátori budú chcieť vedieť, aká je judikatúra súdneho dvora k tomuto inštitútu, tak si ju nalistujú, ak chcú vedieť viac, lebo ja tam len citujem len časť, nájdu si na webovej stránke europacuria.sk, teda www.curia.europa, prečítajú si celé rozhodnutie a môžu, nemusia to akceptovať. Čiže vy ani nemáte právny názor v zmysle, že či sa tie nahrávky dajú alebo nedajú použiť? Moja analýza nie je ako podklad na právny názor niekoho, ani súdu, ani vyšetrovateľa, ani prokurátora. Môže ju akceptovať v tom zmysle, že keď vidí, že tam je nejaké rozhodnutie, ktoré sa mu môže hodiť primerane do konkrétnej veci, tak to môže použiť. Ale to je na ňom, nie na mne. Ja to nerobím preto, aby niektorý konkrétny prokurátor v konkrétnej veci sa oháňal nejakou analýzou. To sú čisto študijné materiály na vnútorné použitie pre prokuratúru a čo s nimi spravia v konkrétnom prípade, to je zodpovednosť každého konkrétneho prokurátora. A z toho, čo ste rozanalizovali, tak aká je teda prax? Využívajú sa napríklad nejaké ITP a záznamy, ktoré vznikli v súvislosti s inou trestnou činnosťou v nejakej inej kauze a je to štandardné? Trestný poriadok vyslovene ustanovuje, že za akých podmienok je možné použiť ITPčko alebo vyhotovené obrazové zvukové záznamy v jednej veci a kedy sa dajú použiť aj v inej veci. To nestanovuje analýza, to ustanovuje trestný poriadok. Čiže a samozrejme judikatúra súdov. A viem, že bolo už aj zjednocujúce stanovisko Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, teda snažili sa o to, trestnoprávne kolegium. A viem, že už bola legislatívna zmena, aby bolo ľahšie možné použiť
informačno-technický prostriedok alebo obrazový zvukový záznam z jednej veci, trestnej veci do druhej trestnej veci. To nestanovuje analýza, to ustanovuje zákon, trestný poriadok. Ešte sa spýtam tak všeobecne v tej situácii, ktorá je teraz na Slovensku, prebieha vyšetrovanie množstva vplyvných ľudí, množstva kaos a niektoré politické strany útočia na to vyšetrovanie, na ten inštitút spolupracujúceho obvineného, urážajú vlastne prokurátorov, policajtov, sudcov, hovoria o zločineckej skupine. Ako vy vnímate, ako bývalý teda trestný námestník generálneho prokurátora, takéto vyjadrenia zo strany politikov Smeru alebo Hlasu, že nie sme právny štát? Takto. Ja som sa nikdy nevyjadroval k vyjadreniam politikov. Ja čisto z odborného hľadiska tento inštitút považujem v boji proti organizovanému zločinu za výnimočný a veľmi dôležitý. Tento inštitút, ak si dobre pamätám, bol vytvorený od 1. septembra 2003, ešte v starom trestnom poriadku, a pokiaľ sa akceptujú tie zákonné limity, ktoré sú, ten okruh trestných činov, pri ktorých je možné ho využiť, nevidím najmenší dôvod, prečo by sa nemal tento inštitút využívať. Absolútne v poriadku. Je to bežná prax v boji proti organizovanému zločinu. Ešte mám v rôznych formách organizovaného. Vy ste spomínali, že za trestný sektor robila iná kolegyňa tú analýzu. Môžete povedať, že ktorá? No. Teraz sa nahneva, lebo neviete im. Nemá sa prečo nahnevať, lebo na trestný úsek prichádzajú veľmi často noví kolegovia. Pokiaľ ja som vo vedení generálnej prokuratúry, tak nový kolega sa chodil predstaviť na všetky útvary generálnej prokuratúry a aspoň človek vedel z pohľadu, že či je to štátny zamestnanec alebo to je prokurátor. Ja som sa s tou kolegyňou videl možno že len raz. Jasne, a ospravedlňujem sa, nechcem ju uraziť, ale meno som si nezapamätal. Dobre, a druhá otázka, že či teda tým východiskovým bodom alebo tým momentom, prečo by ste mali robiť nejakú analýzu, bola práve tá kauza chata? No, teda, ja nerobím analýzy samoučelne. A nerobím ich iniciatívne. No, a kto vám to vlastne zadal, túto úlohu? Vedenie generálnej prokuratúry. Ale bol východiskovým bodom kauza chata? Východiskovým bodom. Jedným z. Takto. Analýza sa vyhotovuje vtedy, ak vznikne nejaký aplikačný problém v tom čase reálne existujúci. Či to bola táto chata, alebo to bola iná trestná vec, neviem. Ale, a tak asi viete, že či to bolo jesen 2021, nie, alebo... Nie, to som robil, teraz je aký mesiac, teraz je máj. No, to som robil buď koncom minulého roka, alebo začiatkom tohto roka. Čiže po polovníckej chate. To ja, tieto časové hej, súvislosti nie, ale robil som to buď koncom minulého roka, alebo začiatkom tohto roka. Mhm. A robím ich ročne dve alebo tri a vám musím povedať, že človek rád študuje, ale to sú nadľudské výkony, pretože prejsť judikatúru Ústavného súdu, keď napríklad ja vám poviem, že keď si zadáte do všeobecného vyhľadávača pojem obrazový zvukový záznam, tak vám vyjde možno aj 500 rozhodnutí. A teraz všetky musím prečítať, nie len hlucho, že pozriem, áno, tuto ja musím, či vôbec dá sa s tým judikátom, tým rozhodnutím reálne pracovať a čo sa dá z neho ocitovať a čo môže pomôcť OČTK, vyšetrovateľom alebo prokurátorom. To isté platí pre SLJP, to isté pre súdny dvor. A literatúra k tejto oblasti je, a ja ju mám sám, veľmi veľkú. Čiže mojou úlohou bolo spraviť, zaktualizovať všetky reálne použiteľné rozhodnutia Ústavného súdu, Najvyššieho súdu, Súdneho dvora a dostupnú literatúru, ktorá sa dá použiť na tento inštitút. A ako tú analýzu vyhodnotili v konkrétnej veci prokurátori a vyšetrovatelia, to už je na ich zodpovednosť, nie na moju. Zadal vám to generálny prokurátor? Nemôžem povedať, že to bol generálny prokurátor. Námestník? Je to rozhodnutie, neviem, z operatívnej porady alebo z vedenia, neviem, ako to mám nazvať. Ja nedostávam pokyny priamo od pána generálneho prokurátora. Tam je určitá tá hierarchia. Ide to prostredníctvom námestníka, riaditeľa odboru, vedúceho oddelenia. Čiže ja som v poradí 5. adresát, ktorý dostane nejaký pokyn niečo spraviť. Pán Šimarský, teraz viete mi povedať v súvislosti s objednávkou tej vraždy na vás. To mohol mať na tom záujem? To mohol mať motiváciu na niečo také sa podujať? No, o tom budem vypovedať dnes na hlavnom pojednávaní. Počkajte si, potom sa ma môžete opýtať. Poviem svoju verziu tak, ako to ja vnímam.